Pod majestátnou horou Šíp v obci Stankovaný je nádherný sad, v ktorom sa nachádza tiež nehnuteľnosť pre tých, čo majú radi oddych na vidieku, v prírode, chodia radi na huby, prípadne na turistiku. Samozrejme, tento objekt treba rekonštruovať, lebo je dosť starý, ale tečie popri ňom krásny potôčik a je skutočne vo vynikajúcom prostredí. Prístup je po asfaltovej komunikácii, ktorá nadväzuje na hlavnú komunikáciu smerom na Žilinu alebo Ružomberok v opačnom smere. Táto nehnuteľnosť sa predáva za vynikajúcu cenu. Počiarknime, že pozemok má vyše 13 árov, len 32 000 eur.